byłem mega strebamoty. Až sem počuť z diaľnice pískať tie nákladiaky. Ja tam zamurujem aj s tým odpadom, čo tu vyliezol z toho. Kýbeľ? Nejaké mandarinky, grepy a tak. I nejaké placky. Máš tam moc máty? Tu je jeden, tam je druhý, no a mne treba tu tie vyplňováky do tohto jadra. Máš tam žabu?
Jdeme dole, ti pomožu. Dobrá, nejde, asi pohodu. No, asi si přišli na... Máš tam žabu? Takedy 200, 300, viac nie. Je to 9 fanúšky nie.